Dobrý deň vám prajem, pani profesorka, pánom profesorom, žiakom nášho prekvitajúceho gymnázia Jurija Fandliho. Znova vás zdravím. Mohli ste počuť mnoho rôznych názorov na obťažnosť vzdelávania na gymnáziách, no nie všetky sú pravdivé. Poviem vám to takto. Sú tri skupiny, do ktorých sa začlenujú žiaci našej školy. Prvá, tí, čo to berú vážne a berú vážne citáciu Lenina a učia sa. Každý z nás niekoho takého pozná, určite však. Tá druhá skupina, to sú tí, ktorí sa raz za čas sa dokážu odviazať, ale predsa nájdu si čas na vzdelávanie napríklad v oblasti chémie. Obľúbujú najmä témy ako arény a hydroxyzlúčeniny, také veci. No a potom tu je pár ďalších jedincov, ktorí túžia po slobode a zábave. Sú to tí, ktorých vidíte v škole pred tabuľou len za dvoch okolností. Nedobrovoľne, a to končí 5, alebo nútené, keď si tú 5 potrebujú opraviť. Keď ste už všetci v týchto skupinách zaradení, tak by som rád prešiel k tej najdôležitejšej časti tohto dňa, a to je môj príbeh. Pokojne sa usadte, vidím, že sedíte a cíte sa ako doma. Môj príbeh začína. V jedno krásne piatkové ráno som sa prebudil na vyzvánanie kostolných zvonov. Bolo 12 hodín, pronaťahoval som sa, ale môj mozog bol ešte stále spomalený, tak to býva, viete, keď spíte do poludnia. Až keď doznie posledný zvuk zvonu doplo mi, že som vlastne zaspal. Vyletel som z postele rýchlosťou svetla, aby som stihol aspoň poslednú hodinu. V priebehu rokov som vystriedal veľa cudzích jazykov. Učil som sa po francúzsky, po anglicky. No najväčší problém som mal s nádhernou, ľúbozvučnou nemčinou. A práve na túto hodinu som sa ponáhľal. Avión. Aeroplane. Aero. Avión. Flugzeug. Surprise. Sorpresa. Sorpresa. Uberschlag. Butterfly. Farfalla. Mariposa. Schmetterling. Stilo. Pen. Penna. Pluma. Kugelschreiber. Daisy. Margarita. Margarita. Gänseblumen. Ambulance. Ambulance. Ambulanza. Ambulancia. Krankenwagen. Science. Scienza. Ciencia. Naturwissenschaften. Hippopotam. Hippopotam. Ippopotamo. Hippopotamo. Nilpferd. Sex. Sex. Sesso. Sexo. Geschlechtsverkehr. Sorry. Scusa. Pardon. Entschuldigung. Hospital. Hospital. Ospedale. Hospital. Krankenhaus. Cendrillon. Cinderella. Cenerentola. Cenicienta. Aschenputtel. Canary. Canary. Canario. Canario. Kanarienvogel. Chapeau de capitaine. Captain's hat. Cappello del capitano. Sombrero del capitano. Knaudarmschiffer Kapitänsmütze. Po príjemne strávenej hodine nemeckého jazyka, na ktorej som schytal 5 za reprodukciu textov o Jugendcentre a o Lindave, som sa pobral domov a čakal som na nejaký návrh na dobre strávený piatkový večer. A v tej chvíli mi zazvonil telefón.
Haló? No ahoj, Miro. No sama Žovka. Počuť, ešte by si dnes večer na party. Vieš čo, aj by som išiel, len musíme to nejak vybaviť. Pustia ťa. No to neviem práve, že? Čas skús to tak vybaviť. No mohli by sme povedať, že idem na party, alebo tak. No zapni si mikrofón. Haló? No, No tak povedz, že... Ja poviem, že pôjdem spať nejaké kamarátke. no dobre, tak to vybavíme, večer sa vidíme. Čau. Vidíme sa, ahoj! Ahoj. Čo sa party týka, nie je ťažké nájsť miesto alebo zohnať nejakú kvalitnú spoločnosť. Ale vyžobrať povolenie od rodičov, nech to stojí, čo to stojí. No čaute. No, poď sem, poď. Včera mi volala tvoja učiteľka, vraj si bol v škole neslušný. Čo to má znamenať? Nikam nepôjdeš. Neslušný hovoríš. Ale mami, to tak vôbec nebolo, vieš, no ja som len prehľadal súcit voči druhým. No to sa mi na teba sťažuje? To ja sa budem sťažovať na ňu. A ako si prejavovala ten svoj súcit? No, pani učiteľka povedala, že keď je niekto hlúpy, tak keď sa postaví. Tak si sa postavil, nie? No, ona tam stála tak sama, vieš, no tak som sa postavil, išiel som za ňou, bolo mi je ľúto, no. Joj, synček, som na teba taká hrdá. A môžem ísť teda von? Nejdeš nikam, doma budeš pomáhať. Ale mami, no tak Dávid má oslavu narodenovú. A veď tomu si bol na oslavu minulý víkend. Ja aj tak, Šimon, prepáč, môžem ísť? Ale ty ani nevieš, komu ideš na oslavu. Dobre, ale aby si nepovedal, že som zlá mama, tak ťa pustím, ale opýtaj sa otca. Otec ide na oslavu. A mama ťa pustila? Samozrejme. Tak si choď. Peniaze Čo s nimi? máš Mám. a dáš, Na čo veci dostal vreckové? ale to 1 euro mi nestačí na celý mesiac. Tu máš 50 centov už Len? A čo som je oslíček otrasa? No, v Biblii písali, že otec je všemohúci, tak by si to mohol vyskúšať. Tak čaute, fotrovci! Kam ideš? Však som predsa povedal, že idem spať ku kamarátke. Ale čo? A to si tam spravíte maškarný? A to prečo akože? No, že si dala kostým prostitútky. Alebo že nebude trápne, však to sa predsa tak dneska nosí. Ach, prosím ťa, povedz mi, po kom to decko je. No to by si sa čudoval. Pozri sa, tieto gaťky som mala na svadbe, pamätáš? A stále ako nové, že? Tak zase sme tu sami. Čo keby ste si spravili večer ako za starých čas? No, to boli časy. To si sa ku mne ešte správal inak. Si mi hovoril také veci, že mám tvár ako mačiatko a povahu ako holubička. Ale veď aj teraz ti to rozprávam, no. Napríklad, že máš nohy ako gazela. Naozaj? To ich mám také dlhé? Nie také chlpaté. Ty chrapuj. Dúfam, že naša dcera si nenájde takého hlupáka, ako sú ty. Veď som ju už len nejako vychovala. Ok. Keď už prekonáte aj najťažší krok prehovárania rodičov, tak na vás čaká ďalšia ťažkosť. A to veľký namakaný SBS-kár, ktorého treba istým spôsobom prekabátiť.
Počúvaj ma, čo tu robíš? Čo tu robíš, vieš, čo to je? Však to je môj bratranec z druhého kolena. Tvoja práca je zabiť hore. Vy to robíš hanbu, stávaj, čo tu robíš? Držby klesajú. Tu máš 20 a piješ to vnútra sa nejakou čajočkou. A tebe, za chvíľku sa prídu novinári, dnesku spovedať, že to bol môj bratranec z druhého kolena, rozumieš? Na hodinky nekúkaj, tu máš 20 a mizni. Môžete nám povedať, čo sa tu stalo? Dobrý večer, pani Dobrý večer, pani, môžete nám povedať, čo sa tu stalo? No tak stál som pred diskotékou ako skoro každý večer. Vymenované SBS-ke a zrazu kúkam, že týpek taký malý z účky sa mi tam chce dostať bez pásky. Tak som pristúpil k nemu, hneď som mu dal bombu, padol na zem, som ho troška vyťahol za vlasy alebo za guľe, alebo neviem čo to vlastne bolo. Som ho poslal môjho psa Adolfa, aby ho troška pokuskal, ale on len tak odpuskával a čakal som na príchod majiteľa klubu. Ďakujem za rozhovor, dovidenia. Poviem vám pravdu, toho SBS-kára som sa naozaj bál. Mal taký čudný výraz tvári, to nehovorí o jeho hlase. No nič, bol som rád, že som sa dostal dovnútra. Po vstupe do klubu som započul, že dáv ľudí vykrikuje známe meno jednej speváčky. A vtedy som zistil, že som na jej koncerte. But I know Koncert bol dosť dobrý, aj keď ku koncu sa to trošku zvrtlo, party bola už v plnom prúde, keď sa pri mne zastavil fakt čudný chlapík aj s jeho kamarátom. Šarpán, stop. Čo to máš? Nekúpiš. Je to dobré? Čikity bomba. To sú trošku trčie veci, ja som také ešte nemal. Mála škoticeps. To akože sem do lakťa? A on je z toho taký pošahaný? Žige bigele. Dáme bigele. 50 centa. Malý díle. Som väčší než on. Aha, ja teraz nemám ani fúka, možno na budúce. Žige bigele. Grandma baby, starboy. Čau. Keď som sa ich konečne zbavil, išiel som to roztočiť na parket. Ale po niekoľkých minútach sa mi začala točiť hlava a mal som dosť divné halucinácie.
I'm never confused. Hey, hey, I'm so used to being used. So I already know that it's active. 'Cause I hate when I know it's active. So I'ma care for you. I'ma care for you. Yeah. 'Cause girl, you're perfect. You're always worth it. And you deserve it. The way you work it. 'Cause girl, you're worth it. Neveril som vlastným očiam. Tie dievčatá boli fakt sexy. Ale v tom zmizli a predo mnou sa zjavila obrovská, mnohonohá tancujúca bytosť. Ja som vaša kamoška, Rafaela Sonožka. Mám červené ponožky a veci Sonožky. Rafaela, čuk čuk boogie. Rafaela, čuk čuk boogie. Rafaela, čuk čuk boogie. Rafaela má slova. Ja som vaša kamoška, Rafaela Sonožka. Mám maličku hlavičku a srdečku mačičku. Rafaela, čuk čuk boogie. Rafaela, čuk čuk boogie. Rafaela, čuk čuk boogie. Rafaela má slova. Od tej chvíle si toho ozaj veľa nepamätám. Zobudil som sa, až na škriekavý spev upratovačky, ktorá tam zametala tú podlahu, a tak jej to veľmi nešlo, ktorá sa ma snažila vyhodiť z klubu. Tam do mňa ščúchala s metlou. Haló, čo tu robíš? Party sa skončila, pomerí pani! Žiadna chvíľka, padám. A týmto sa končí moje rozprávanie. Dúfam len, že som vás od party a rôznych zábavných podnikov neodradil. Nie je to až také zlé, ako to možno vyzeralo. A mimochodom, keď sa vám aj stane podobná príhoda ako mne, nezúfajte, berte to s humorom. Najhlavnejšie je, aby ste neboli egoistickí, veď keď predsa nezáleží na tom, ako ste sa cítili vy, ale ako veľmi sa na vás zabávali vaši priatelia. Gimplácky život je plný zážitkov, smiechu a zábavy. Nepremárnite ho neustálym učením sa. A teraz nakoniec, vrchol večera, by sme chceli našich mladších žiakov prijať do študentského stavu a dodeliť im hodnosť študenta. Poprosím potlesk, aspoň motivujeme ich trošku.
Poprosím OGčkárov a prvú B, 5. G, aby sa dostavili na pódium. Ešte aj Stanka Šodora, SQAV sa tam. Stano sa tomu chcel vyhnúť, neboli matrikulovaní, tak aspoň vidíte, že sa to neoplatí, ono vás to dostihne, niekedy, možno. Haló? Teraz dostanete všetci pôldecáky a napokyn to všetci stiahnete, dobre?
Aby ste boli zdraví. A teraz ešte tie nechajte na tvári. A teraz je taká horšia časť. Tí, ktorí ste sa nezúčastňovali na nácvikoch, tak vám to trošku teraz vynahradíme. Takže sa tešte a užívajte si. Nácvik útok. No, tak počúvajte. Tak keď prečítam vaše meno, tak si môžete dole tú šatku a prísť sem. Takže prvý je Dušan Čičmiš. Ďalej Marek Holý. Tereza Hubinová. Iveta Keseliová. Richard Körši. Viktória Kováčová. Daniel Letko. Robert Loži. Lukáš Naď. Marek Német.
Natália Német. Patrik Tisaj. Ich nevidím. Tereza Vojtašáková. Filip Volodin. Voločin, sorry. Tomáš Bozár. Martin Vyletel. Takže z prvej B prvá Nina Bergendiová. Dominika Bičkajová. Klára Čuríková. Linda Draškovič. A to nie alkohol. Dominika Forová. Jakub Gera. Peter Grec. Albert Hadnať. Gabriel Hambalko. Jakub Hraňo. Peter Hrubý. Alexandra Kozaňáková. Peter Malári. Miroslav Marko. Nela Mesárošová. Laura Odčenášová. Štefan Pavlo. Aurel. Čo to je? Roško. Martin Šípka. Diana Tomovičová. Richard Todt. Stanislav Šodor.